Vítajte medzi živými, pán Hrčka. Čo sa stalo? To, že si sa zasa celý dobabral a my sme ťa museli šrobovať dokopy. Mal si malignú arytmiu. Museli sme ti do tela nainštalovať kardiostimulátor, čo teda v tvojom veku na zamyslenie. Čo som, nejaká updatenutá apka? No, liečiky? Anabolika? Nie, nič také neberiem. Doktor Trnčík, nerobte unáhlené závery. Nemali ste v poslednej dobe chrípku alebo iné závažné ochorenie? Áno, mal som. No, tak môže to byť aj dôsledok toho. A tiež je možné, že máte dedičný defekt v prevodovom systéme a tým pádom predispozíciu k arytmii. Dodatočné vyšetrenia nám to všetko ukážu. Ďakujem, pani doktorka. Za maličko. Pokúšali sme sa dovolať Agáte. Aha. Akože A. Si tu, ležíš tu, tak aby vedela, nie? Ja viem, že si futbalista, ale odpoveď nie je to, čo by som v tejto situácii očakával. A čo ti mám povedať? Agáta sa na mňa vysrala. Neviem, kde je ani čo robí. Čo? Mám ja tebe ako lekárovi definovať, čo znamená vysrala sa na mňa v praxi. Vy už nie ste spolu? Gratulujem. Áno, práve presne toto je preklad toho slova. A kde je teraz? Netuším. Má si u svojej matky. A prečo sa na teba vysrala? A zatiaľ mám na toto odpovedať. Lebo si kretén? Áno. Aj. A ten druhý dôvod? No hádaj. Netuším. Dobre, zahrajme sa, že v tejto situácii som ja ten tupoň. Prezradíš mi ten druhý dôvod bez toho, aby ti vybuchol pacemaker? Pretože ťa stále pravdepodobne miluje.